3, 2, 1. Here we go! Čaute fanoušci MMA, já jsem Marcel z Mix Sports Media. Dneska mám tady speciální hosta, Janka Hudáka. Ahojte. Janko, jak se máš? Jsou 3 dny po zápase v OKTAGONu. Tak mám se dobré, mali jsme krásnou vítěznou sériu, 8 profi výhier v rade, která se v sobotu teda prerušila a přišla po delší době prehra, ale jak hovorím, někdy ta prehra má více nabudit do další roboty, takže já jsem relativně spokojný, aj keď samozřejmě mohlo se vyhrát. Jak si celý turnaj užíval? Měli jste to docela blízko? 30 minut? Tak Bratislavu mám takto rád, už poznám ten štadión, už poznám aj tie zákutia, kde ma aj SBSK pustí, kde si to viem pozrieť, preto som prišiel aj skôr, keďže som mal iba jeden zápas, Vlasto Čepo vypadol teda kvôli zraneniu, takže došiel som skôr, došiel som úplne na začiatok, aby som si aj pozrel nejaké zápasy, takže tu Bratislavu si užívam, ak nemusím cestovať niekde ďaleko a nemusím tam stráviť víkend, tak je to veľmi príjemná zmena. Nevím, jestli hodně lidí tě zná nebo nezná, ale jsme ve Spartacus Gymu a ty jsi prakticky jeden z nejlepších MMA trenérů na Slovensku. Máš pod sebou Lajoše Kleina? No je to asi tak. A akože určitě na Slovensku je veľa dobrých trenérov, ale mám to šťastie, že mám tu taký tým týchto úspešných zápasníkov a že ostávajú pri mne, tak tak je to také príjemné, ale takisto, ako hovorím po tej prehre, netreba nikdy zaspať a treba stále pracovať, treba stále sa posúvať dopredu, vymýšľať nové veci a stále sa posúvať a vzdelávať a zlepšovať. Posledy sme sa videli v Nashville a jaké to bolo? Prišli ste spátky, jak ste si to užili? Je to nádhera, ten taký víťazný feeling, keď dojdeš domov po takomto zápase ešte, naozaj ten zápas bol vážne dobre zvládnutý po taktickej, po technickej stránke a ak aj veľa vecí z tréningov vychádza v zápasoch, tak to je vždycky taká ešte tá pridaná hodnota tej radosti pre mňa osobne z toho víťazného zápasu. Teďka je začiatok októbra a už víte približne, kdyby ste chceli zapasiť? Myslíš s Lajošom alebo jo, s ostatnými? S Lajošom. Tak chceli sme, určite chceme ešte stále stihnúť nejaký zápas do konca roka, pretože Lajuš je stále relatívne mladý a dva zápasy do roka v ľahkej váhe, to nie je to až také ideálne. Chceli by sme stihnúť stále 3 každý rok, takže dúfame, že príde nejaká ponuka alebo nejaké rozuzlenie, ešte do konca čakáme stále, či to stihneme tento rok alebo začiatkom toho nového. Pro Lajoše je lepší, když bude bojovat na čistované kartě, že? A ty si mi říkal, že máš radši, když zapasí v Apexu. Tak, akože Lajošovi to lepšie sedí, aj tie short noci si mu sedia, takisto vždycky, keď sme na nejakej veľkej číslovanej karte, tak to dopadne dobre. A ja z pohľadu trénera to mám radšej asi v tom Apexe, aj keď to zápasníci nemajú radi, ale z môjho pohľadu je to, mám to radšej teda, pretože sú tam naozaj alebo na čo ja pozerám, keď príjem do haly, tak to je prvá taká vec, aké sú tam možnosti na rozcvičovanie a tak ďalej. A v tom Apexe je to naozaj taký maličký gym a tie šatne sú, každá jedna šatňa vyzerá ako úplne maličký gym, takže dá sa tam urobiť úplne všetko, dá sa rozcvičiť úplne všetko, preto mi to sedí. A ďalšia vec sú tí diváci. Takže mám taký trošku problém, možno nemám taký výrazný hlas a tam je dosť dobre počuť, keďže sa nemusím prekrikovať s divákmi. Protože zase na druhou stránku hodně zápasníků vadí to, že tam nikdo není. Je tam prostě prázdno, je tam ticho. Je. Určitě se všetkým zápasy lepší čakají. Lajoš to vraví, už ho začínají vnímat ty fanúšikovia a viděli jsme to v Nashville, že už keď nastupuje, tak už ho vnímajú a už mu aj trošku fandia, už sa trošku preklapajú aj na jeho stranu, hlavne počas zápasov. A jemu nevadí ani, keď na ňo bučia, alebo vie sa tak správne nastaviť a správne ho to vie nakopnúť, takže jemu sedia tí ľudia a ja si asi zoberiem megafón so sebou.
vy jste s klukama ve Vegas a v Performance Centru. Sleduješ tam třeba rád nějaké ty tréninky nebo ostatní zápasníky? Máš tu možnost? Mám tu možnost a přesně proto mám aj rád to Las Vegas. Akože mesto mi až tak nesedí, akože na raz to je vidieť pre mňa úplne stačí a nie som taký mestský typ, ale z tohto pohľadu mi Las Vegas takisto sedí, pretože veľa viem teda využiť to, že v tom inštitúte si sadnem do rohu, okokávam všetkých ostatných, dosť často sa utvrdzujem v tom, že to robím dobre, alebo ma to vie niekam, lebo vlastne už na tej veľkej úrovni už tých detailov tam veľa nie je, ale každý jeden taký maličký, ktorý vieš okúkať, ťa vie niekam posunúť, niekde inde nasmerovať a to veľmi často využívam, keďže nemám čas nejako chodiť s chlapcami, ak idú niekam, niekde na kemp. To by bola pre mňa tiež taká veľká škola, ak by som dokázal a našiel si ten čas teda ísť s nimi a obkúkať to, ako to robia v ostatných gymoch. A keď sme tam teda v tom Vegas týždeň, tak to využijem tak naplno a ak ide Lajos niekde do sauny alebo ide na nejakú regeneráciu, tak ja tam ostávam na žinienke, sedím v rohu a kúkam. Měl jsi možnost tam někoho potkat, někoho známého? Samozřejmě ten Apex, alebo teda ten institut, v něm se hemží vlastně strašně veľa lidí. Například byli jsme na kartě, kde byl Covington Masvidal, tak v také té oddychové místnosti, kde jsme lapom stále hrávali ping-pong, tak došel tam aj Masvidal. Byl taky příjemný. Taký príjemný zážitok vidět, ako robí Moicano a Edson Barboza, ako robia váhu. Bolo to také, že vlastne tie ich tréneri si priniesli hudobné nástroje, nejakú balalajku, alebo ja neviem, čo to bolo, do toho priestoru, kde sú sauny a tie bazény, a aby na to nemysleli, alebo aby im zlepšili tú nejakú tú ťažkú robotu pri tom zhadzovaní, tak celý čas im tam spievali a hrali, ale bolo to naozaj vážne dobrá atmosféra, mal som to aj natočené, mám, stále sa na to pozriem niekedy, takže bol to taký veľmi príjemný zážitok. A celkovo ten v institúte sa hýbe strašne veľa ľudí. Stretol som tam aj Enganu a potom v 93-ke taký veľký Rus, Ankalájev, takisto Cowboy Cerrone a všetkých rôznych zápasníkov. Když ste v Las Vegas, spíte na hotelu přímo někde v centru, anebo spíte blízko toho Performance Centra? Je to nedaleko, nie sme v centre, ale sme v tom takom UFC v hoteli, neviem ako sa to presne volá, ale je to určené pre UFC zápasníkov a je to nedaleko od institútu, je to možno nejakých 5 minút cesty. Väčšinou sme tam. Když jezdíš s Lajošem, tak ste väčšinou 3, že? A Tyla už teďka moc nejezdí s Lajošem? Nie. Takže sme iba traja, som ja, je Lapo a Roman Kolár. Sme teďka tady u tebe v gymu, ve Spartaku a ty si hlavní trenér v wrestlingu. MMA. Ja som hlavný MMA trenér. Kdo tady ještě tak třeba je takový známý tady u vás v gymu? Koho tady máte, tyjo? Asi taký najznámejší, alebo kto má teraz taký najväčší hype, ktorý si myslím, že to ďaleko dotiahne, je Vlasto Čepo určite. Samozrejme Roman Paulus, nové vychádzajúce hviezdy ako Tomáš Cigánik, Pirát. No to sú asi také najznámejšie mená. Zajímá tě zakulisí UFC a profesionálního MMA? Chceš vidět, co dělají zápasníci mimo oktagon a gymy, ve kterých trénujou? Dej mi odběr, mi to hodně pomůže a hlavně mi to dá motivaci natáčet další videa. Teďka před chvílí jsem se bavil s Karlem Ryšavým a ten mi říkal, že uvažuje o tom, že by šel do nižší kategorie, aby konečně mohl získat ten titul. Už dlho do toho tlačím, alebo nie, že tlačím, ale navrhujem mu to. A tak ja aj tak očakávam, že nie som z tých, že by som tlačil na silu svojich zápasníkov, či už do zápasu, alebo do váhovej kategórii. Mám tam odporúčania a sami aj teraz ten posledný zápas podľa mňa rozhodla jednoznačne fyzická sila a Karol s tým nemá problém, pretože on vôbec nepotrebuje dietovať, aby spravil tú 70-ku a
Ak by sa troška zaprel a dal si väčší pozor, tak tu 66 spraví bez problémov. A myslím si, že ten aspekt tej fyzickej sily tam už teda nebude a určite by si vedel tam siahnuť na titul. Ty ako hlavní trenér MMA, môžeš nám říct, jak probíhá taková príprava? Dejme tomu, že Lajo bude mít zápas v prosinci. Kdy nastupujete tu pravou zápasovou přípravu a jak třeba jak se na to připravujete, jako prostě jak rozebíráte toho soupeře a taktiku, děláš tu taktiku sám nebo i s klukama? Jak ji rozebíráte, připravujete? Tak prejdeme po poradí, jak si to všetko plánujeme. Teraz vlastně aj vy ste prišli k nám do gymu, kde po dlhej dobe sa nikto nepripravuje na žiaden zápas, takže máme taký voľnejší režim, ale nie z pohľadu toho, že by sme sa zajebávali na tréningoch, ale voľnejší režim z toho, že vieme pracovať viacej na detailoch a vieme viacej veci rozoberať. To sa často nestáva, pretože vždycky je niekto v príprave a vždycky tá príprava na každého zápasníka vyzerá ináč a tí ostatní zápasníci sa vlastne iba zväzú na tej jeho konkrétnej príprave a tým pádom majú, keď nastúpi už jeho vlastná príprava, tak si obišiel 2-3 prípravy svojich kolegov predtým a obsiahne to čo najväčší objem. Potom vlastne, ako je teraz máme ten voľnejší režim, ako som vravel, po dlhšej dobe a ak sa dozvieme nejaký dátum, hneď si pozriem, koľko je to týždňov, rozpíšem to na tabulu a podľa tých týždňov to nastavíme a pozrieme si toho súpera, pozrieme si to spoločne s Lapom, rozanalyzujeme, urobíme nejakú približnú taktiku, ktorú by sme chceli a to už dávame do tých drillov, ktoré sa postupne tie drilly s pribúdajúcim časom a ak sme bližšie k tomu zápasu, tak už prechádzajú do konkrétnych zápasových momentov a takto sa to snažíme robiť, aby to vyšlo v zápase to, čo trénujeme. Máte tady v gymu dosť zápasníkov, ktorí imitujú toho soupeře, anebo sem tam si niekoho pozvete, speciálneho? Máme, ak nám sedí, tak určite máme. Máme tu aj veľmi veľa šikovných amatérov, ktorých vieme v tomto použiť, ak máme nejaké atypické rozmery zápasníkov alebo špecifický nejaký štýl, ale vieme si aj, alebo často to robíme, že si pozveme aj niekoho do kempu. Nerobíme to už, že nejazdíme s Lajošom niekde mimo, ostávame tu, ten systém mi tu viacej sedí, ak sme všetci stále po kope a ak je potreba, tak si niekoho vytipujeme a zavoláme si ho tu na týždeň. Tady u vás v gymu, ve Spartakusu, je možnost, že když třeba chce někdo začít s MMA, že by přišel a začal by prostě od nuly, anebo ten člověk už musí něco umět? Nemusí vůbec nič vědět, samozřejmě může přijít úplně hocikto, každý. Je rozdíl mezi profesionálními tréninkami, kterého si se teda zúčastnil, a mezi tréninkami, které jsou po obědě pro širokou veřejnost a tam naozaj může přijít hocikto. Je tiež důležité prejsť si všetkými aspektami boja. A tréningy sú po obede pre verejnosť, sú rozvrhnuté tak, aby si od začiatku, od pondelka do piatku dokázal otrénovať každý ten aspekt boja. Nie je dobre fixovať sa na jednu vec. Ja tiež bazírujem na tej komplexnosti a to moderné MMA je o komplexnosti, takže je možnosť si zatrénovať a od pondelka do piatku prejsť si každým jedným aspektom toho boja, ktoré MMA obnáša. Takže dokoliv vás, najdú vás na internetu, že jo? Nebo samozrejme, aj prísť, pozrieť si tam rozvrh tréningov, vybrať si, vyskúšať, zatrénovať a postupne vlastne si ich ja preradzujem do výkonnostných skupín. Jaká je tvoje tréningová filozofia tady v gymu? Moja tréningová filozofia, a stále im to vravím svojim chlapcom, že taká jednoduchá veta, chlapci, ja mám systém a vy majte disciplínu. A keď tieto dve veci spojíme, tak bude to mať úspech. Jaká je tvoje rada pro zápasníky, kteří sa dostanú do nejaké krize? Prosím, majú problém chodiť na tie tréningy, nechce sa im, stratili tú motiváciu? Na to je jednoduchá rada, oddychnúť si.
odstrihnúť sa úplne od všetkého a ti to automaticky začne chýbať samé. Takže určite sa potom neskôr vráti. Ak sa nevrátiš, tak si skončil a musíš sa pozerať niekde inde. Nemôže každý zápasiť do nekonečna, takže ale ak aj ja vidím, že niekto už je moc pretrénovaný, tak ja mu sám naordinujem tú prestávku, odstrihnúť, odísť preč a každému zdravému zápasníkovi, ktorý to chce dotiahnuť ďaleko, to začne chýbať samé a presne to potrebuješ, ten impuls, že sa chceš sem vrátiť a chceš tu byť. Nesmieš tu byť na silu. Co doporučuješ svojim zápasníkom? Jakou regeneraci a jaké doplňky, aby brali ten základ? Na to má každý svojho špecialistu na stravu a dietológa. Mám takých dvoch, troch overených, ktorých viem sa na nich spoľahnúť a vlastne nemusím ja už riešiť ďalšiu vec navyše, keďže oni sú na to 100% odborníci a rozumejú tomu najlepšie. A viem sa na nich spoľahnúť, takže ja im len odporúčim jedného z tých troch. Oni si vyberú, kto im najlepšie sadne a spolupracujú s nimi. A co by si třeba doporučil mladým lidem, kteří zrovna procházejí nějakou těžkou životní situací? Co bys jim doporučil? Jak se z toho dostat? Třeba začít sportovat, začít s MMA, nebýt na té ulici? Určitě ten šport, hociaký, je velmi dobrým prostředkem, protože takáto frustrácia a nějaké těžké životné období dost často vyústí aj z takej tej nudy, alebo možno z nejakého, nepatríš do žiadného kolektívu, ale bojové športy sú pre mňa prostriedok alebo liek na úplne na všetko, pretože dostaneš sa aj do dobrého kolektívu, dostaneš možno nejaký taký nový impuls do toho života, dostaneš novú takú seba dôveru samého seba, zistíš, čo vieš, čo dokážeš, čo si predtým ani nevedel, že by si to dokázal, a to ti určite dodá veľkú seba dôveru v hociakom spektre tvojho života. Tak to bude tady všechno, ty blaho, od nás. Ze Spartaku z Gymu, díky moc, že z nás tady pozval, ukázal si nám tréning. Ďakujem veľmi pekne, to vlastne ja sa ti len odvďačujem za tvoju pohostinnosť a za tvoju takú ochotu, keď sme boli v Amerike, a verím, že sa tam čoskoro zase stretneme. Díky moc, mějte sa. Ahoj. Ahoj.